Anton Záčik má pred sebou ešte okruhov 7. Na tú stranu, ale stále ešte máme atletonistov. Pavel Kašpárek, SK OMT Pardubice. Jeho vek ani nechcem prezrázať, lebo sa budeme všetci hanbiť. Je to 50-ročný chlap a pohybuje sa tu na 5. mieste. Ale pôjde to určite dopredu, čím ďalej, tým viac. Hop, dobrý si, ideš? Poď. Štartové číslo 4 Martin Šinkani, Extravaganza tým. To je ďalší z tých, ktorí sa postavili dnes na štart Half Ironman, aby ste vedeli teda, že čo to ten Half Ironman je, to je presne toto všetko je prvý ročník Trip Half Ironman. No a ďalších Half Ironmanov. Cyklistický skvost v DP v podobe karbonového špeciálu na časovku Lúku. Dalibor Nosek a Gregor Horniak s číslom hore nohami, to je ten pretekár, ktorý jazdil toho nádherného Lúka. Takže Half Ironmani vyrážajú s 12-kou, vybehol Aleš Havel a za ním s 52-kou Jano Krajčovič. Prvá baba v cieli cyklistiky, vážení, tlieskajte slovenskej reprezentantke, taktiež vlaňajšej účastníčke na Havaji Kristíne Lapinovej, ktorá má za sebou už aj plávanie, už aj 85-kilometrovú cyklistiku. Dávam do pozornosti, že Kristíne nemusíme hovoriť ani štartové číslo. Ona má také dlhé, blondiavé vlasy a teraz na nás otrča ešte k tomu aj pekný zadok. Kristína Lapinová. Jano Šulek vyzlieka dres, ktorý dnes na Slovensku by mal poznať každý priaznivec cyklistiky, pretože v drese Liquigazu jazdí najväčšia hviezda slovenského profi cyklistického športu Peter Sagan. Dnes takú vestu mal oblečenú aj Jano Šulek, ktorý teraz sedí v DP. Na ňo prezradím, že presedlal na triatlon z juda, takže keby mal niekto nejaké problémy a chce tu niečo vyriešiť, Jano Šulek je k dispozícii, aby to tu upratal. Sedelo číslo 3 klubáci, tlieskajte, toto je váš pretekár, naháňa Maťa Baláža. No a český lišiak, prefingraná líška v podobe Petra Labrovska a zatiaľ mu aj taká pozícia patrí v rámci Half Ironmanu tu v Čuňove. Al Žal Aj. Takže toto je. Ahoj, so štartovým číslom 40, ktorá má vo vačkoch nachystanej výbavy a stravy, aby mohla v pohode absolvovať dnešný ešte 21 km beh. Silvia Blahová, štartové číslo 40. No a teraz Silvia Blahová vyráža na záverečnú disciplínu a to je polomaratón.
niečo ti tlačí. Žena, stará 20 rokov. 8 končí pred dnešok. Poprosím ťa, keby si odovzdal čip v stane časomieračov. Alebo tu je hneď pán Slabej, ktorý si to zoberie. Martin Šimkani, štartové číslo 4. Pavel Kašpárek, to je ďalšia dvojica, ktorá ide do ďalšieho okruhu. No a hneď za nimi aj Maťo Baláš, triatlon tým Trnava. Maťo, ako to ide? Neodpovedá, je nasraný jak čert. Hej, vodu! Poď, super! Štartové číslo 34 domáci, Streklub Fakulta celovýchovy a športu Bratislava, Peter Štupák a domáci, pomôžte mu trochu. Spomeniem minulý rok v Pardubiciach, že si bol až štvrtý. Ale poprosil by som pani slečna, keby ste z toho tepa veľmi rýchlo utekali preč. On je okolo. Ide nám sem Kika, takže kto chce... Startové číslo 45, aj s chladením na hlave. Som zvedavý, dokedy ti to vydrží. OMT. Pardubice. Z 5.6. ste všetci pozvaní. 4. podľa mňa. Petre, koľko máš? No a pozor, v cieli máme už aj tretiu. Startové číslo 6. Dano Falko. Dano Falko je hladný. Nemá niekto so sebou nedelnejší rezeň? Rajožovnú chémia nefunguje. A pozor, máme tu znovu Vabrovska. Neviem, či to rátam dobre. Dobre, vieš, že sa to odo mňa musel takéto typy. Peter, poď sem, prosím ťa, trochu viac dopredu. Čurovského Hall Ironmanu. Peter, gratulujem. Ja telo takto stojím už pravidelne dosť rokov na tomto mieste, teda nie na tomto konkrétne, ale v takom čase, keď ešte nikto nie je v cieli a si tam stále iba ty. Kedy sa už nájde v týchto končinách niekto z ťa poradí, alebo kedy si mu konečne skončíš? No, kdyby Karel Žalaj neměl takový hloupý zvyk a takové moto radši druhý než jakýkoliv jiný, tak už by mě dal na skále. Budeme se muset změnit svůj přístup a jiný. Petr Vabroušek, Česká republika. Moje pridávne meno Tomáš Bednáš odbočuje a v cieli vítate Karola Alčaja. Karol Žalaj, KPF Nereus Žilina na druhom mieste. Gratulujem. Karol. Gratulujem. Tak ako? Asi to nemím, že radši mŕtve po druhý, že radši niekoho zabíjať. Môžeme ich obi dvoch. Tomáš, keď sú tu. Jsi připravený na rozhovor? Já jsem si říkal, že bych tě měl zabít.